Takže výstavba Battle Groupu na Slovensku je ukázka obrany schopnosti a akceschopnosti aliance, která se jmenuje NATO, za mě nejsilnější aliance na světě. Pochopitelně se jednoznačně ukazuje to, že když se zhorší bezpečnostní situace, že aliance je schopná velice rychle a flexibilně reagovat. Osobně jsem velice rád, že jsme byli poctěni tou výsadou velet bojovému úkolovému uskupení na Slovensku. Celou řadu let spolu cvičíme, spolupracujeme a dneska se všechny tyhle věci zúročily v praxi. Za mě je to ukázka toho, že aliance drží pohromadě a pokud je potřeba, tak je schopna reagovat. Dnešná návštěva náčelníka generálneho štábu armády Českej republiky, armádneho generála Aleša Opatu, je pre nás významnou príležitosťou potvrdiť si pevné spojenectvo, ktoré je prejavované aj po spoločnou výstavbou bojovej skupiny. To, že príslušníci armády Českej republiky prišli prakticky hneď na vyzvanie po zahájení agresie Ruskej federácie na Ukrajinu, je jedným z dôkazov pevného spojenectva v rámci aliancie. Momentálne sme videli spoločný výcvik, ktorý napreduje aj spoločne už s jednotkami 2. mechanizovanej brigády a 52. výsadkového praporu a preukazuje, že tam, kde sa cvičí dlhodobo a systémovo, nemôžu byť žiadne problémy pre zabezpečenie akýchkoľvek úloh, ktoré na nás sú skladené.